Tak keď sa mám vyjadriť k tomuto súčasnému projektu, ale aj k tomu minulému Hviezdoslavovi, tak vyzerá to, že mám rád jubileá, to storočnice. To bolo z té výročie úmrtia Hviezdoslava, toto je zase z té výročie založenia Československej republiky prvej. Vlastne to bolo v roku 2018. A vtedy som siahol po poézii autorov, o ktorých sme sa učili na základnej škole, ktorých mám rád, a samozrejme slovenských aj českých, lebo vlastne isté kultúrne relácie, vtedajšie televízii, mi to detstvo vlastne vytvárali, Nedeľná chvíľka poézie. Hej, takže vlastne som sa takto týmto spôsobom chcel k tomu vrátiť. Siahol som po Jánovi Smrekovi, Jánovi Kostrovi a samozrejme po českých básnikoch Hrubín, Skácel, Seifert a tak. No a zhudobnil som zo pár básni, ktoré sa mi veľmi páčili. A teda ten projekt vznikol pri tejto príležitosti. Šiel chlapec ku potoku po tráve. V očiach mal strachy modravé. Hej, rybár od druhého dvora, ďaleko ešte k brehu mora. Vošiel do vodičky, do vody, zasne nesnívať o mori. Zasne nesnívať o mori. Možno je podstatný ten prvý kontakt s tou básňou, že prečo človek po nej siahne a prečo ho to osloví, prečo pri nej zostane. No ja si myslím, že v mojom prípade je to spojené s tou hudbou, ktorú robím, že vlastne čítam si tú báseň, samozrejme sa snažím porozumieť jej obsahu. Fascinuje ma tá skratkovitosť toho, ale zároveň aj to zaujímavé spracovanie tých slov do nejakej melódie, do nejakej frázy. Odstavce sú, dajme tomu, frázy, prepájam si to s hudbou. A nakoniec sa dostávame k tomu, že mi skôr viac znie, než by mala obsahovo komunikovať tá poézia. Jedno sa s druhým spája, je to úžasné. Nie je to ako absolútna hudba, má svoj obsah samozrejme, ale čitateľ sa môže upraviť na tú absolútnu hudbu v tej poézii, na tú znelosť, na tú rytmickosť. Hej? Ja sám mnohým básňam nerozumiem, hlavne novším, dajme tomu. Je to pre mňa už zložitejšie, nie som na to zvyknutý. Ale keď sa k ním viackrát dostávam, tak zistím, že v podstate ide možno viac o ten zvukový, alebo o ten hudobný vnem, než o ten obsahový možno. Každý si z toho zoberie to, čo mu je blízke. Ja si myslím, že v mojom prípade tá hudba to nejak determinovala, hej, že ako budem vnímať ja tú poéziu. Ja som sa prichytil v istom bode, že pri čítaní básne a zameraní sa na jej obsah sa moja predstavivosť, teraz nemyslím hudobná, ale tá príbehová, alebo tá obsahová, uberá do troška také histórie, do môjho detstva. Je vlastne aj básne, ktoré na tomto albume budú, ktoré pripravujeme, tak obsahovo súvisia s tým, čo som ja trošku prežil v detstve. Napríklad je tam básne Rudolfa Dilonga, Lodičky a lode. A ten príbeh toho malého chlapca, ktorý si vytvorí z papiera lodičku a pošle ju po rieke a čaká, že sa tá lodička, ktorá je plná túžob, predstav, plánov životných, očakávaní, dostane až do mora. Hej? Ale tie ťažké brehy ju možno potopia. Snáď to ten chlapec nevidí. A v tomto vidím seba v časoch detstva.
Believal sa pekný kvietok, už sa nebelie. Bolo v svete potešenie, už ho viacej nie, už ho viacej nie. Boli v svete štyri svety, už ich viacej nie. Čo sa stalo, čo nestalo, žiaden nezmie, žiaden nezmie.